ľudia, dneska je tu s vami Treska. A som tu s týmto tu, s Peťom! Ej, Peťa! Uj, teploš. Počkaj. Počkať, dnes to bude špeciálne video. Pretože budeme súdiť. Pretože máme 2 odbery. Nie, ja už mám 9. Ja už mám 9 a za chvíľu, ak budeme 10, bude špeciálne 10. Ja to, že tebe dávajú odbery, áno nie. No tak Spoločne. čo? Dávajte aj na Vlgamec, je to náš spoločný. Áno, to je pravda. Takže máme tu... Počkaj, ešte nie. No vlastne toto je také video, v ktorom budeme posúvať hry. Ty si... Ťažké sú. Nerob blbosti. V ktorom budeme posúvať hry z Xboxu. Ťažké. Sakra, čuž. Veľmi. V ktorom budeme posúvať hry z Xboxu 360. Ty máš nač Alex. Z mojho. A maj tu fakt veľa. Ukážeme ešte z počítača. No z počítača ich tu moc... Ale prezentovať ich nebudeme. Áno, moc ich tu... No máš tu rozhovor. Poď im ukázať, nech si prečítajú všetko, čo tu mám. Stopnite si video a pozrite si. Dobre. Áno, a pozrite sa. Hry/gry, pretože hry sú po slovensky a gry sú po rusky. Tu mám nejaký smajliko a Xbox 360. A hry, ich tam fakt veľa, pozrite sa a nebuď skúpny. Nebuď labuť. To je môj Veď na Xbox. sebu normálne. To je môj Xbox. Dobre. No a vlastne to... Hovorím, že majú tu fakt veľa a neklamem, dámy a páni. Pozrite sa na to. Poď dať sem kameru, aby videli. Pozrite sa na to, koľko ich tu má. Jasné, pozerajte. Dobre, chod to tam dať. Má ich tu fakt veľa. Vyberať ich, ideme ich vlastne posudzovať, či sú dobré alebo čach. Ale ideme to tak, že Že bude- zatvoriť tú skrinu. Dobre. Ideme to tak, že my si zavrieme oči a takto budeme proste, takto pôjdeme po tých tunách a keď si napríklad vyberieme 2, tak ten druhý nám musí dať prst niekde, že ktorú chce, aby som odprezentoval. Dobre. A mám tu pohybovky, mám tu 1, 2, 3, 4, 5 pohyboviek a ostatné na joystick. Takže začínam ja, pretože som prvý v ABCD. Ale v priezvisku nie. To je pravda, ale koľko... No to je jedno. Proste poďme na to. Takže... Vyberá si... Počkaj, nie, počkaj. Jedným prstom si vyberá. Tak počkaj, vyberá si. Tak. Takže, Vyberal si Army of Teeth, je to bojová hra a fakt je ťažká, najhoršia je táto časť, ale mám s ňou dobré skúsenosti, nehrám ju už 4 roky, pretože som prešiel všetky hry, ktoré mám tu, som prešiel. Fakt? Okrem Minecraftu sa nedá prejsť. To... Iba porazíš Ender Dragona, máš to. Čakaj. Tak ju dáme na hromadu. Tu máš. Takže Army of Teeth, fakt dobrá hra, akurát od 18 Ale nie. Jaže, ale o 18 a Peťo, poticho. Ja. Dobre, čiže Army of Teeth odporúčam. Tu dáme. Od 18. Aj tam pesť. Teraz si vyberaj. No. Sleeping Dog. Ja som ju... No tak. Ja som ju hral tu na u Alexa asi 2-krát. A ešte sme hrali na kompe demo. A je to fakt hustá hra. Ešte je tu napísané, že je to GTA Killer, čiže je to klon GTAčka, čiže je to taký trošku kopírant GTAčka. Ale je to úplne tam hráte tam za policajta a nepoužívate zbranie, no trošku aj hej. No ale A dávate tam bojové umenie. Môžem to len niečo dodať. Natáčal to aj Flygun, ale škoda je na tom, že vlastne vy máte pištol, ale inakšie máte food pesten. Vy si tú pištol musíte získať, hej? To je na tom škoda, že musíte mať policajtov aj svatiakov, aby ste mali dobré zbrania, ale inakšie odporúčam, je to fakt bojová hra a znova natáčal to Flygun. Sleeping Dogs alias spiace psy. Spiaci. No hej. Čiže znova, dobre. Počkaj, Marku. Ja, Jo! GTA
teraz Grand Theft Auto 5. Fakt je to super hra od Rockstar. Áno, Ja a za vám- chvíľu budem mať aj ja. Ja viem, že vy viete, hej, akí sú tam hrdínovia, Poznáte. ale je tam Michael, Franklin a Trevor. Určite už Ja by všetci som povedal, poznáte. že Michael je skôr taký, ako, proste on Akože má, akčnejší typ. no, Franklin on nemá rodinu, no, tu tá teta a Trevor, blázon. Je to od Rockstar Games, je to od 18, je tu pest. Hej, tak to robíte tam misie fakt násilie, ty kokos, jak svinia. Teraz som si spravil update, mám tam baseballku. Áno. Takže je to fakt dobrá hra, odporúčam, vážne odporúčam každému. A už vyšla aj na počítači. Ešte nie. Čo? Ono sa to opozdilo, za Rockstári nechcú vydať, aby sa kupovali PSK. No takže si vyberám ja. Dobre. Ojajaj, Cars 2. Čiže alias Disney Tak Pixar. nemohol som si vybrať. Brat povedal, že buď Cars 2, alebo nič. No tak potom radšej Cars 2, nie ako nič. Ja som ju ako malý chcela, je to fakt dobrá hra, ja som vždycky pozerala, že oh my god, to chcem aj ja. A akože to je dobrá hra, aj keď je to od 7, tam máte rakety, môžete tam ich odpáliť. Akože keď som bol malý, keď neberiete, že je to rozprávka, tak je to dobrá hra. Je to aj rozprávka, čiže to je jedno. Keď to neberiete, že keď si predstavíte, že je to, ako sa to volalo, tie väzenské záhody, tak to už nie je rozprávka hra. A teraz idem ja. Most Wanted. Joj. Need for Speed Most Wanted, takzvaná rýchlovečka. No a to rýchlovečka, je to od 7 rokov, čo je trošku blbé, ale naše za prvé. Dobré auta, možno tí výrobcovia tam mali dať viac rozbitých aut, akože narazíte, viete, odletí blatník alebo niečo husté proste. Odporúčam, hľadáte tam auta, to je fakt hardcore, lebo tam sa veľmi ťažko hľadajú auta. A môžem ešte niečo doplniť? Je to od tvorcov EA Games, ktorí majú FIFU a hoci čo, A Sims. NHL. Hej, Sims, takže A ešte niečo doplním, že mňa tak napadlo, to už som ti hovorila, Alex, že keď je to od 7, nezdráš tam pred polišmi a hrajú to deti a potom keď už budú dospelí, len tak nabúdajú do poliša a budú zdrhať. To je riadna blbosť. winner of 18 Best Racing Games Award. Ojojoj! Je to 18. výherca na celom svete od pretekárskych hier, takže odporúčam, fakt dobrá hra. A čo som si všimla? Ak máte radi auta ako ja, takže no comment. A ak pozeráte Gamers This game. A ak pozeráte Gamers videa, tak som si všimol, že ja som vie. No tak, hej, nechaj. No tak som si všimol, že keď točil The Simpsons Game a tam mávali tou príročkou, tak zozadu tam bolo znak EA. Pravda. To fakt? No, tak si berem ja. Ber. Debil. Tak Hip Hop Dance, možno raz som to hral. Áno, raz som to hral, myslím však. Hej, my sme dva. No tak sme hrali raz, dvakrát možno. To je dobrá hra. Sorry, volá mi mama. Nie, ale hej, dobre, čau. Vieš, on ti nechce jesť zaša. No, je to dobrá hra, keď sa chcete započiť, tak odporúčam. A chcete schudnúť, tak keď ja pojmovky už nehrám. No píp. Dáš. Forza Horizon. Forza Horizon jednotka, aj keď tu nie je číslo, čiže to berem ako jednotku. Znova auta, odporúčam, o 12 rokoch. Fakt dobrá hra, fakt hardcore, hej, preteky, všetko, auta, drifty. Ja už som tú hru z polovičky prešiel, ale teraz moc preteky nehrám, pretože mám dosť peňazí, už mám 5 miliónov. Lebo viete, ja som si kúpil, na začiatku som mal ten šrot, tým som si zarábal, že som robil otočky, cúval otočka, drift a vlastne potom som si kúpil Toyota Supru a driftoval som. Au, to bolelo. Tak ti treba. Ty si degeš. Tak ti treba,
to dokazovať, to znamená, že som debil. Nie. To je jedno. Ja som to myslel, že si Dobre. kvakal. Že kvak. Takže fakt odporúčam, kto má rád auta. Všetko. Všetko. Je to najlepšia hra na svete. Je to hra hráčka. Všetko na svete. Takže Takže Need for Speed Run. Ja som to ešte nikdy nevidel a on Need for Speedkách si myslím, že sú to fakt dobré hry. Ja som treba hral Carbon, to bola fakt dobrá To hra. to ešte mám, ale neviem, kde je CDčko, ale mám aj taký volant, na ktorom sa to dá hrať. Aha. A ináč sú Need for Speedka dobré, lebo toto som ešte nikdy nehral, tak si poviem, čo si myslím o Need for Speedka. A je to fakt dobrá hra, akože ja keď som hral Carbon, tak som hral fakt dlho a fakt dobré, bolo dobré. Teraz ja. Watch Dogs. To bolo, myslím, ešte, no počkaj, to bolo až po GTA 5 vydané, nie? Nie. Skôr. No, je to hackujúca hra, je to od 18, čo sa mi páči. Lebo Ešte ako vidíte, tak ten mobil má tam. Áno. A deti, nikdy nehrajte od 5 ročkov násilné hry. Keď vám to mama dovolí, prečo nie? Tak. Aj keď oni hrať nevedia, keď majú 5 rokov. To nebol hejt na malé deti! Áno, no hate. No homo! A je to fakt dobrá hra, hackujúca, fakt tie autá zabili, všetko proste. Odporúčam. No tak teraz idem ja. Šmári, bári, kári, vári, zári, pári. Posledná. Naša pohybovka. Den Central úplne nepoznám. Ale podľa tých obrázkov. Hej, áno, toto som tiež jedenkrát hral. Že vraj nepozná. No tak, keď to... Jo ti zabijú. No, dobrá hra, to je ako ten, ako sa to volalo, hip-hop dance, to všetky také isté, proste, tancuješ a... Dobre, môžem ísť? Dobre. Oh, damn! Čak! Wrestling, je to vlastne VV, 12 Wrestling Edition. Ak poznáte wrestling, to dajte si do YouTube 2x2 a E a tam máte John Cena, treba z dobrý bitka, The Rock, on je... John Cena hral vo filme Vojak, hej, Vojak. The Rock, kráčajúca skala, fakt dobrá hra, bitky, Alebo všetko. zúbková víla. Hej, bitky, všetko, fakt dobrá hra, aj to dokonca aj pre dvoch stačí 2 joysticky. Čiže odporúčam. Teraz ja. To som zmazil 60 razy. Mohol zabiť. Mňa nie, ja som to ani nehral. Minecraft. No, ja som to hral aj na počítači, mám na Xboxe demo, lebo mám tiež, ak ste si všimli na mojom kanále. Je to fakt dobrá hra, ja to beriem skôr ako simulátor, že si tam môžete stávať všetko úplne, že si tam môžete postaviť. Hrával, ešte furt to hráme. Áno, teraz sme predvčera sme to hrali. Debil, v nedelu som bol head, v sobotu. Ja vlastne aj sobotu. A je to fakt dobrá hra, tak si môžete postaviť Ender Portal, sú tam príšery. Oni to vedia. Stačí povedať, Majke je najpopulárnejšia hra na YouTube. Ja viem, len tí, čo to nevedia. Vedie. Dobrá hra. Takže, Ja ti to podržím, neboj, mami. toto. Need for Speed Pro Street, to bola moja prvá hra, keď ešte To som mala aj ja, keď som mal PS4. Hej, PS3. Hej, to som hral s Bolúňou, ale nehrali sme to, to je škoda. 2x, 3x. Toto sme nehrali, hrali Ale sme. toto nie. Na veľkom počítači, ukážem ten počítač. Na tom, čo sme točili Minecraft. Áno, na tom som to mal. Ja si ešte pamätám, že s bratom som to hral a bol tu jeden Lotus a my sme s ním nevedeli jazdiť, pretože bol mega rýchly a môj brat každú jednu minútu tak kde tomu sa proste najebať. A keď som spomenul, jeden film, volal sa to, Fast and Furious, tokijská jízda, alebo ako.
Tiež od výrobcov myslím The Fast and Furious. Je to fakt dobrá hra, tiež tuníte auta, hej. A odporúčam, kto má rád auta znova. Ideš. Olalala, nech povstane moja cickoška. Debil. Dobre. Ja zatiaľ vyrátam, na koľko mám vyšli tieto hry. No, Shift 2. Z obrázkov súdim, že je to niečo také ako Gran Turismo. No, tam nechaj ma. A píšu tu, že to je Need for Speed, no tak už ste počuli, čo si myslím o Need for Speed, tak viete. Takže, ak vám povedať, koľko kebyže kúpim naraz všetky tieto hry a vyjdu na... Počkaj, ešte som zabudol dať masa. 3800. Jasné, ja to vidím, že tam už nemáš. Debil! Si chuj. Každá hra stála aspoň 50 €. GTA 5 hry. No. Ale určite ma to vyšlo na 2000 €. Áno, keď vypočítam všetky 20, 30, 50, 80... Podľa mňa takých 500 až 900. No však vrajím, že 1000 €. Ja idem vlastne. Pohodne. Písku hory. Počkaj, držím. Battlefield Bad Company 2. Dobrá hra. Sekol som sa, dobre. Je to akéby simulátor vojakov. Akurát, že nepochopil som ten začiatok, že čo s tou ponorkou, vyšli von a čo to tsunami ich zabilo, či čo to bolo do ryti. Ale je fakt dobrá hra, so segrou sme ju prešli. 10 razy, furt to isté, ale furt ma to bavilo, keď ešte nebola GTA 5. Takže teraz ja. Jej! No, Saints Row 4. Je to dobrá hra, tam môžete skákať po strechách všeličo. Je to vlastne klon GTA 5, ako ste si všetci mohli všimnúť, ak ste to hrali vôbec niekedy. No vlastne tak, je to dobrá. Peťo, je to taká viac... aby sme vedeli, hej. Je to viac taká fantasy hra, tam na začiatku ťa zničí mimozemšťany, ak dobre. Dáte tam nejakú raketu, zničíte, potom dopadnete do kresla a potom už máte inváziu mimozemšťanov. A robíte si playera. Aha. Je to strašne dobrá hra, môžete si tam urobiť. Je to od 18. Pravda. A pozor, keď tam ide povedať fakt, tak to ešte aj vypípa. Chápete? To je fakt... Lebo ty vlastne ide, že motherfuck, píp. Nepoviem motherfucker. Dobre, idem. Vyber si všetko, čo robíte. Forza Motorsport 3. Dobrá hra, je tam z pohľad nuka, je tu drag racing. Aj dobre sa tu dajú ničiť auta, ja som išiel tam sa dajú aj tak, že máte voľnú hru, ako hej, že si môžete vybrať auto. Takže fakt dobrá hra, ja som si vybral Jeepa. Túto hru som prešiel celú. OK, klamem, som asi tak v polke celej hry. Mám tam dosť aut, mám tam asi 30 aut. Vlastných, ktoré som vyhral na závodoch, takže máte to tu po česky, po francúzsky, a po slovensky. ešte po neviem jak a po slovensky. Takže odporúčam, je to 3 rokov. od 3 rokov. Drž to. Od 3 rokov. Ty predstav, malé dieťa ešte plenke. Mama. Na moje boky už hreďme tieto 3 Hej, rokov. takže tieto 3, 4. Tak 4, no. Ja to zatiaľ idem začať upratovať. Nie, dobre, ja predstavím. Čiže máme tu Kinect Rush Disney Pixar Adventure.
Je tu rodinka úžasných, Ratatouille, Toy Story, McQueen a lietajúci dom, či jak sa to volá, tak toto vyzerá, je to Kinect. Dobrá hra. Ďalej tu máme The Black Eyed Peas. Je to Kinect hra, tancovačka. Ak poznáte Carry Gap Boom Boom Boom, tak od 12 rokov, myslím, že to je fakt dobrá hra. Odporúčam. Nekonečná hra do hornici. Keď som prvýkrát dostal pohybovky, tak som myslel, že to má nejaké tie levely, hej. Toto som myslel, že má level 100 a že proste idete pesničky, ktoré vyberú oni. Ale píšel som na to, že to je party dance, čiže si môžete vybrať. A odporúčam ich. Dávaj, ideš. No, tak treba Dance Central sme hovorili. Tam. Toto je. Tak treba túto Kinect Adventures. Čo tak ukázať, debil? No, Kinect Adventures. My sme tu s Alexom hrali, my sme tam, a je to dobrá hra. Tam treba musíte zapchať nejaké tie debiliny, čo vám rozpúsajú ryby, aj to nechápem. Zahrajme potom? Áno, môžeme. A vlastne tam robíte všelijaké úkoly, treba sa vyhýňate prekážkam, ste na člne. A znova je to o 3 rokoch. Áno, aj keď to dieťatko od 3 rokov by tam robilo asi Niečo takto, hej. A dokonca, keď sa aj pozriete, počkajte tú chvíľu. Chcem vám niečo ukázať. Predstavím toto tvoju druhu. Michael Jackson, tancovačky, pozrite na toho Černocha. To nie je hejt na Černochov. Černoši sú dobrí. Ich jazyk sa mi páči, keď prídu na Slovensku a tak hovoria. Hej. Takže fakt dobrá hra si Keď sa pozrite aj na tento obal od Xboxu, tak kde to bolo? Na mojom bolo, to je síce napísané od 12 rokov, ale môj bol napísaný od 3 rokov. To je debilné. Dobre. Že akože Momentálne tam mám Rox a Poker. Beta 600! Hehe. debil. Fakt dobrá Michael Jackson, čiže odložíme aj tu. Aha, ja idem odložiť karticu, dovidenia, ešte to bez mňa neukončujte. A ešte vám poviem jeden vtip. Čakajú v čakárni traja chlapí, Maďar, Černoch a Slovák. A príde sestička, že pani, nám sa tie deti nejako pomiešali. A Slovák tak chytí toho Maďara a hovorí, počkaj, Černocha neriskujem. Takže to bolo všetko. Ešte vám ja poviem jeden vtip, čo som mu hovoril behom cesty tu. No vlastne, sú teda chlapi a stratili sa im ženské. Jeden hovorí, A to nebolo až taký dobrý vtip. jeden hovorí, že a čo sa vám stalo, stratili sa na ženské, aj mne. Ty nerob, ja ťa vidím, sakra. No, že a tvoja ako vyzerala? Normálna, hnedé vlasy, chudá, šporky kozy. A tvoja? Jebná, úplne hľade tvoju. No tak tu by sme to už ukončili. Sme tu aj s Alexom Počkaj, a... daj na chvíľku. Nie! Ešte im ukáž toto. No a on si kúpil túto kurvetu. No a Čo nadávaš na tú korvetu? kurvetu. No tak, a týmto sa s vami lúčime. Čaute, budaja.